Toto je karimatka Kemp, vyrobená z 210T nylonu od fínskej značky Savota. Savota vyrába profesionálne vybavenie pre armádu a outdoor. Karimatka je zvláštna v tom, že je pomerne dosť široká. Dnes si to aj ukážeme. V takomto stave má 50 na šírku, 22 priemer, centimetrov váži len 1 kg, aj nejakých 70 gramov, čo je pomerne nízka hmotnosť. Súčasťou sú takéto dva elastické úpony. Tie sa okrem toho, že môžu slúžiť pri zrolovaní, dajú využiť na to, ak nechcete, aby sa vám karimatka posúvala, či už v závesnej posteli alebo v stane, viete si to uchytiť pomocou týchto elastických popruhov k jednej strane a tým pádom karimatka nebude nejako cestovať. Poďme si ju ale rozložiť. Jej výška, respektíve dĺžka, je 190 cm. Šírka polstrovanej časti je 50 cm. Šírka týchto bočných pásov je každej strany ešte 25 cm. To znamená, že celková šírka je 1 m. Hrúbka 1,2 cm. Táto časť, na ktorej ležíte, je hrubo polstrovaná. Je to pena, poliuretánová pena, alebo teda etylenvinyl acetát. Vrchná časť je protišmíková, aby ste sa na tej karimatke zbytočne nejako neposúvali. Ani so spacákom, tu vidíme tie prídavné časti. Tie slúžia hlavne na to, aby ste si nejako nesničili výstroj, alebo aby ste si nezmočili výstroj, nezašpinili. Lebo noci, my sme to hodili samozrejme na celtu, lebo je tu pomerne vlhko a nechceli sme... Chceme ju mať čistú, hej, je to recenzia v podstate. Chceli sme tú karimatku ukázať a zároveň nechceme ju zbytočne nejako ničiť. Celková dĺžka, ako som vravel, je 190 cm, to znamená, že karimatka je dostatočne dlhá aj pre vyšších ľudí. Tie pretlčajúce okraje sú z veľmi pevného nylonu 210T, je to vlastne tá spodná časť, čiže nejakého poškodenia sa neobávame. Pena, ako Fíni uvádzajú, je veľmi dobrá, veľmi odolná, príjemná, nech ležíte na čomkoľvek, kdekoľvek. Musím uznať, že je to jedna z najlepších karimatiek, s akými sme sa stretli. Skutočne jednak pre tú hustotu tej peny, jednak preto, že je to pomerne dosť príjemné, aj preto, aké to je široké a dlhé. Ano. Zároveň to nie je nič ťažké. V hornej časti, Marek vám to ukáže v detaile, je tam ešte takéto kovové krúžko s otvorom. To slúži na odvod prípadnej vody a samozrejme vlhkosti od tej peny samostatne. Tu hore je vidieť aj štítok Savota, ich fínske označenie sleeping mat, je v podstate karimatka, alebo teda podložka, spací matrac, ako chcete. Tu vidieť to logo, je to taká zastavka, je možné ju prať v rukách, nežehliť, samozrejme nepoužívať bielidla a podobne. My osobne odporúčame nejakou húbkou vyčistiť s navlhčenou húbkou. Myslím si, že karimatka bude slúžiť veľmi dlho a veľmi dobre každému užívateľovi. Takže karimatka Kemp od Savoty z 210T nylonu. Ďakujem. Prepáč, ešte ukážem zvonka. Aha, ukážeme vonkajšiu stranu. Hej, aby sme to boli zabudli. Vonkajšia strana je rovnako olivová, ako sú tie postranné časti. Ano. Ten spodný materiál je teda ten nylon 210T. Si videl nejaké video, čo vlastne... A ako to skúšali? Vysol na tom chlap, či čo? A jednak bolo dobré video, kde chlap strieľal do tejto karimatky z dôvodu toho, že prečo vlastne je to tá pena, prečo to nie je nejaká samonafukovačka. Ukazovali to preto, že to porovnávali s nafukovacou karimatkou. Ak sa vám nafukovacia karimatka... Nie, toto je není nalepené, to je prakticky iba našité v týchto miestach. To je samostatný obal. Hej, samostatný obal a ten je naozaj extrémne pevný, nemusíte sa báť nikde na nejaké ostré... Nie, je veľmi odolný, nie je skutočne náchylný k nejakému mechanickému poškodeniu. Je to lepšie ako karimatka, ktorá je samonafukovacia alebo nafukovacia, pretože ak vám v tomto vznikne nejaká dierka, nič sa nedieje, karimatka slúži ďalej. Tá pena vo vnútri má stále rovnaké dobré izolačné vlastnosti. Je meká, je dostatočne pohodlná. Ak vám vznikne nejaká dierka napríklad samonafukovačke, tak samozrejme tá karimatka splasne a tým pádom stráca svoj význam. Takže karimatka Kemp od Savoty.